Tak ahoj, vítajte na kanáli For Walk and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na Parkside Performance kombinovanú vrtačku s príklepom s maximálnou silou 80 N. Mám tu teda ďalšiu novinku z dielne Parkside zo série Performance a ide o modelové označenie PSBSAP20LIA1. Ide o kombinovanú vrtačku s príklepom s maximálnou silou 80 N a 36 000 úderov za minútu. Maximálny počet otáčok je až 2000. No a poďme na to, odbalíme si to. Takže toto balenie bolo zakúpené bez batérie a nabíjačky za cenu 50 €. V balení nájdeme užívateľský manuál, samotnú príklepovú vrtačku, je tu nastaviteľné pomocné madlo s možnosťou montáže pre hĺbkový doraz. Tak do kufríku môžete vidieť sa bez problémov vojdu dve veľké 4 Ah batérie, nabíjačka, samotná príklepová vrtačka, kufor bez problémov zavrieš. Je to kompatibilné s X20 tým batériami, môže sa použiť veľká 4 Ah alebo menšia 2 Ah batéria. Je tu kovové upínanie pre rozmery vrtákov 1,5 až 13 mm. Príklepový mechanizmus a prevodovka je kovová. Je tu 21 nastavení sily na spojke, jeden mód vrtania a mód vrtania s príklepom, ak je navolený mód vrtania. Upínanie je pevné, ak sa prepne do polohy vrtania s príklepom, skľúčovadlo má pohyb na dráhe 2 mm. Takže aj kvôli tomuto je potrebné občas tú vrtačku buď odťahovať od materiálu, alebo nehať to skľúčovadlo samovolne pracovať a tým vytvárať úder na materiál. Sú tu dva prevodové stupne, na prvom prevode 0 až 400 otáčok za minútu a 7200 úderov. Druhý prevod 2000 otáčok za minútu a 36 000 úderov. Má to moderný brushless motor. Je tu spínač pravý a ľavý chod. Stredná poloha, možnosť zablokovania. Je tu LED pracovné osvetlenie s oneskoreným vypnutím. Dole pri batérii nájdete praktické pútko pre upevnenie na opasok, ktoré sa dá namontovať aj z druhej strany. No a máme tu túto pomocnú rukoveď, ktorá tu má upínanie pre pomocný hĺbkový doraz, ktoré sa dá jednoducho povoliť a tým aretovať na pravú alebo ľavú stranu podľa požiadavky. Takže môžete vidieť, ako celok to už pôsobí ako veľká robustná vrtačka a taktiež musím povedať, že je to celkom ťažké. Má to pogumované prvky po celom tele. Je to, myslím, že celkom dobre ergonomicky spracované, do ruky to pasuje. Takže mám tu performancku z minulého roka a každý dobre vie, že tá vrtačka nefungovala pri teplotách nižších ako 4 stupne Celzia. Takže sledujte. No a u tohto nového modelu vyzerá byť všetko v poriadku. Odvážime si to. Wow, vrtačka bez batérie váži 1630 gramov. Ak sa použije malá 2 Ah batéria, váha je 2065 gramov. Ak sa použije veľká 4 Ah batéria, váha je 2318 gramov. Ak sa namontuje pomocná rukoveď, je do 2588 gramov. Ak vás teda zaujíma presnosť skľúčovadla, takže presnosť toho upínania je, myslím, že výborná.
Takže idem vrtať otvory do dreva o priemere 20 mm, 28 mm a 73 mm. Takže 20 mm 2000 otáčok za minútu. Takže tu na tom druhom prevode to zastavovalo. Takže mám tu pripravené skrutky o priemere 6 až 10 mm a sú tu rôzne dĺžky od 10 až do 30 cm. No a ideme si vyskúšať maximálnu silu na spojke a následne maximálnu celkovú silu 80 N. Takže začneme. Pokračujeme teda skrutkami o priemere 8 mm a rovnako prvý prevod a maximálna sila na spojke. Prepnem teda na mód vrtania, kde je maximálna sila až 80 Nm. Takže môžete vidieť, je to takmer to isté, či robíte s príklepom alebo nie. No a po týchto väčších skrutkách si môžeme zmerať teplotu prevodovky alebo teda strojčeka. Výrobca neodporúča vrtať do betónu. Maximálna tvrdosť pre vrtanie s príklepom je tehla. No a vyskúšame si vrtať ešte na druhom prevode bez príklepu. Takže môžete vidieť, že do tohto materiálu to bez problémov ide aj bez príklepového mechanizmu.
Takže môžete vidieť, totálne sa to trápi a cez ten betón prešlo len cez tú povrchovú časť, pokým to nenarazilo na kameň. Takže prepnem si na druhý prevod, kde je to 2000 otáčok a 36 000 úderov. A skúsim dovrtať ten otvor. Nesmiete na tú vrtačku non-stop tlačiť, je treba to pridvihovať jemne a potom ten priklepový mechanizmus má aj aký taký efekt. Ako teda ja hodnotím túto priklepovú vrtačku? Za 50 € si myslím, že ide o veľmi zaujímavú kúpu, keďže kombinácia príklepu a klasickej vrtačky môže byť pre mnohých z vás využiteľná. Keďže nechcete mať viac strojov, máte to dva v jednom. Vrtanie s príklepov do porovitých materiálov alebo tehly ide dobre. Ten betón je už na tom trošku horšie, ale dá sa. No a skrutkovanie s ňou ide taktiež veľmi dobre, pretože sila 80 N, mohli ste vidieť, je dosť zaujímavá a taktiež to pomocné madlo vám pomáha. Čo by som jej teda vypichol, je podľa môjho názoru vysoká hmotnosť, ktorá mne osobne vadí. Určite by som si radšej zaobstaral dva stroje, klasickú performancku so 60 N a druhú príklepovú vrtačku, na ktorej príklep bude stáť naozaj za to. No a ja som si teda všimol jednu takú dosť zaujímavú vec a to je oneskorené reakcie na tlačítko spúšte, takže sledujte. No a sledujte na reakciu tlačítka pri verzii B2. No a pre tých, ktorí by chceli podporiť môj kanál nejakým malým donatom, dole v popisku nájdete link na PayPal donate. No a odo mňa je to teda na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!